našej neschopnosti vytvoriť tlak na poslancov, úrady s cieľom nepoctivcov, verejnú správu poriadne znechutiť, rozvojiť zmysel práce tým, ktorí do verejnej správy vstupujú s odhodlaním slúžiť. Ďakujem. Prosil by som, pokiaľ je tu nejaký zástupca zo Slatinky, ktorá je ohrozená masívnym výrubom, aby išiel povedať tiež nejaké slovo k tomu. Tam sa jedna zástupkyňa usmieva. No chcem povedať nejaké čísla. OK, ďakujeme za priateľnej Slatinka zo Zvolená. A teraz poprosím poslanca Národnej rady a tiež Ďakujem veľmi pekne. Ja som sa viac ako 2 mesiace pripravoval na tento príhovor, aby sa nepovedalo, že z Bratislavy prišiel holobriadok, tak som si nechal medzi lesníkov naraz tento poraz. A rozmýšľal som, že čo v tejto veci povedať. Začal by som jedným príbehom. Mal som jednu obľúbenú knižku, keď som bol ešte malý chlapec, napísal ju Olin Kozubek v Považskej Bystrici, známy spisovateľ. A bola o tom, že každý strom má dušu. A tá duša potom, ako je strom zoťatý, môže prežiť iba vtedy, keď je z toho stromu niečo vyrobené s láskou a keď je to vyrobené z jedného kusa. A vždycky som si hovoril, že možno by bolo dobre, keby sme čo najviac stromov dokázali zužitkovať tak, že vyrobíme z niečo s láskou, niečo pekné a vyrobíme to z jedného kusa. A práve to, čo sa deje tu, je presným opakom. Možno, že na začiatku bol dobrý zámer, že to, čo pri spracovaní dreva ostane, alebo keď niekto vypestuje také tie rýchlo rastúce dreviny, ktoré na nič iné sa nedajú využiť, iba sa dajú posekať a spáliť a vyrobí sa z toho energia, tak to možno na začiatku bol dobrý nápad. Ale z dobrého nápadu sa stala zvrhlá realita a dneska stromy, ktoré by mohli slúžiť pre nábytok, mohli by slúžiť na mnohé iné veci, alebo by možno vôbec nemuseli byť vykácaní, mohli by ďalej rásť v lese, tak sú kvôli zlej dotačnej politike štátu rúbané, sú spracované na štiepku a sú pálené na to, aby sa tvorila energia. A my to v SAS nepovažujeme za správne. Považujeme to za ohýbanie trhu, považujeme to za plytvanie financiami z daní a považujeme to za nesprávne riešenie. Preto sme za to, aby sa dotácie na toto spaľovanie a spracovanie biomasy jednoducho zrušili a aby bola biomasa spracovaná iba vtedy, keď je to efektívne pre jej spracovávateľov a kde to slúži produkcii tepla a energie na danom mieste. Ja tu nie som preto, aby som týmto konkrétnym podnikateľom a podnikateľkám išiel brániť v práci. Ja iba hovorím, že štát by nemal takúto prácu dostať. Nie som tu preto, aby sme všetci upozornili na to, že sa nespracúva iba to rýchlo rastúce drevo, že sa nespracúva iba odpad, ale je možné, že sa spracúvajú aj také veľké a široké stromy, ako možno vidíme tam vzadu. Možno, že predstaviteľom médií k tomu niekto niečo povie vnútri, ja by som sa tiež určite rád na to opýtal. Každopádne myslím si, že v tejto situácii, aké žijeme dnes,
nie je na mieste tak vysoká dotácia a že tá dotácia spôsobuje príliš veľa rúbania dreva a ničenie dreva, ktoré by inak mohlo byť spracúvané s väčším úžitkom. Preto podporujem aj petíciu Biomasaker, aj my v SAS podporujeme petíciu Biomasaker a v Národnej rade budeme navrhovať, aby tieto dotácie boli zrušené. Ďakujem pánovi poslancovi. Bol plánovaný ako posledný rečník, ale ja som si všimol, že nás prišiel navštíviť budúci poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Juraj Smatana a dám mu ešte slovo. Juro, ako obvykle, vie oveľa viac ako ja. Ja tu vidím množstvo ľudí, ktorých hlavnou motiváciou je to, že im je ľúto za prirodzenými lesmi, že im je ľúto za tým, že ročne 4 milióny kubíkov dreva sa spáli, čo už je drvivá väčšina celoslovenskej ročnej ťažby. Toto je samozrejme a pre ochrancov prírody toto je vždycky najdôležitejšie, že miznú naše lesy, mizne naše prírodné bohatstvo. Ale keď som sem dnes prišiel tých 5 hodín vlakom, tak mojou druhou motiváciou bolo to, nielen prírodzené lesy, ale mojou motiváciou bolo aj to, že mi nevyhovuje, keď ma niekto považuje za absolútneho hlupáka. A to, čo sa v súčasnosti na Slovensku deje s dotovaním biomasy a s likvidovaním kvalitného dreva na spaľovanie a tento obrovský dotačný podvod je vlastne výsmechom voličov, je to výsmechom občanov. Toto ma na tom pobuduje najviac. S problémom biomasy v našom občianskom združení Klub strážov v Považskej Bystrici sme sa stretli asi pred 2 rokmi a bol to čudný príbeh. Zistili sme, že 30 km úsek medzi Byčou a Ilavou je vyrúbavaný. Miznú tisíce stromov, orechov napríklad, ktoré niesli vody, ktoré tam boli vysadené asi pred 40 rokmi. Čiže ovocné stromy v najlepšom veku boli vyrezávané. Nechápali sme, že čo sa to vlastne deje. A urobili sme vec, ktorú každý zodpovedný občan musí urobiť. Podali sme podnet na úrad a začali sme zisťovať, čo sa to vlastne deje. A zistili sme, že povolenie správnych ciest na to, aby boli odstraňované stromy do vzdialenosti 2 metrov od kraja vozovky. Realita bola taká, že boli vyrúbované stromy až do vzdialenosti 14 metrov od kraja vozovky a navyše také, ktoré absolútne nemohli v ničom prekážať. Máme v násype pod cestou. Keď sme za tým smerili ďalej, tak sme zistili, že tá firma, ktorá to drevo vyrúbala, to vlastne ako keby robila zadarmo. Ona bola vlastne odmeňovaná tým drevom. Čiže správa ciesty akože plnila svoju povinnosť, odbor ciest na okresnom úrade akože vydal nejaké povolenie, policia akože kontrolovala, firma akože ťažila a to, že každý vlastne čiastočne nesplnil svoju povinnosť, tak výsledkom boli tisícky zbytočne vyrúbaných stromov. Podarilo sa nám vlastne privolať tam inšpekciu, nastal štátny dozor a ťažba bola okamžite zastavená. Tisícky stromov boli vyrúbané zbytočne, ale tisícky stromov sa nám podarilo zachrániť. Čiže chcel by som apelovať nielen na to, aby poslanci v Národnej rade zmenili zákon a odstrihli ten napájací zdroj, lebo tu ide len o peniaze. Tu nás slúžia alternatívne zdroje energie čisto len ako zámienka pre tento obrovský mafiánsky podvod. Čiže samozrejme, treba to zastaviť v Národnej rade, ale každý z nás má možnosť v tej dedine, v tom meste, kde býva, priamo, keď nie úplne zastaviť, tak im aspoň strašne skomplikovať toto obrovské zlodejstvo, ktoré prebieha na celom Slovensku a nadobudlo neuveriteľne veľké rozmery. Ďakujem všetkým, ktorí prišli, ale nenechajte sa znechutiť tým, že nás tu možno nie sú tisícky, ako by tu mali stať, ale každý z nás má možnosť vo svojom meste a vo svojej dedine túto zlodejnu, ak nie úplne zastaviť, tak aspoň výrazne obmedziť. Ďakujem všetkým, ktorí prišli.